Šiaci stroj Bernina 830 ponúka podstatne väčší priestor ako akýkoľvek iný domáci šiaci stroj. Jednoducho si ju zamilujete. Má až 40 cm dlhé rameno. Od ihly k pravému okraju stroja máte neuveriteľných 30,5 cm. A výška vnútorného priestoru? No obrovská. 14,2 cm. Vnútorná plocha je v porovnaní s plochou štandardného šiacieho stroja až dvojnásobná. Ak porovnávate s veľkosťou najväčších šiacich strojov iných značiek, je to až o 50% viac vnútorného priestoru. Pri vyšívaní máte k dispozícii obrovský rám s rozmermi neuveriteľných 40x25 cm. Takže už žiadne otáčanie rámu či menenie jeho polohy. Celú výšivku dokončíte v jednom jedinkom kroku. A naviac 15 mm obrovský priestor pod ihlou umožní vyšívanie aj na tie najhrubšie materiály. Užívajte si komfort priestoru a luxus toho najlepšieho. Švajčiarska Bernina 830 to je veľký priestor pre vaše veľké